Stredná odborná škola v rámci projektu Leonardo da Vinci pripravila odbornú stáž žiakov zo Strednej priemyselnej školy stavebnej Valašské Medziříčí. Naša spolupráca so Strednou priemyselnou školou stavebnou vo Valašskom Medziříčí trvá už 5 rokov. Začínali sme vlastne stretnutiami pedagógov, výmenami skúseností. Mali sme veľmi pekné stretnutie študentských parlamentov, kde padlo veľa takých zaujímavých myšlienočiek, nápadov, námetov z jednej a druhej strany. Pokračovalo to potom projektom Leonardo, teraz je vlastne druhýkrát a tak ako pani riaditeľka hovorila, tešíme sa na ďalší projekt v rámci Erasma. Tak je to jeden z našich nejplodnějších projektů, protože má praktický výstup, opakuje se vlastně po druhé a my už jsme teďka v rámci nového programu Erasmus Plus připravili i další projekt tady s touto školou. A máte možnost vidět, kluci jsou spokojení, přinesou si osvědčení. Tak nějak bych si představovala evropskou spolupráci v praxi. Takže navíc tady je ten bonus, že u těch žáků učebních oborů bývá často jazyková bariéra. A Slovensko je jediný přirozený partner, kde ta jazyková bariéra zatím pořád ještě neexistuje. V priestoroch Centra odbornej prípravy v Považskom Podhradí sa žiaci z Valašského Medziříčí vzdelávali teoreticky aj prakticky. Naši žáci jsou vybraní z oboru tesař, zedník a truhlář. A montér suchých staveb vlastně je doplňující odbornost tady těchto odborů. Bohužel si nemůžou na škole vyzkoušet prakticky a během těch 14 dnů získají základy, které jim umožní potom rozvíjet se dál ve stavební firmě. Počas celých tých 2 týždňov, ktorí sú chlapci na stáži, tak sa snažíme do nich vložiť takú informáciu, čo sú suché stavby, ako ich je možné využiť v praxi. To znamená, že chlapci prejdú od základných materiálov, ako sú kovové profily, alebo nejaké sádrokartónové dosky, alebo sádrovláknité dosky, vlastne ako sa aplikujú priamo v drevostavbách, v technologických postupoch. Takže minulý týždeň sme kládli veľký dôraz na teoretickú časť, následne po teoretickej časti nasledovala praktická časť a vlastne tento druhý týždeň sme prešli do hlbšieho štúdia, to znamená praktická časť je taká rozšírená a hlbšia, takže musia zvládnuť sami základy týchto suchých technológií. Záujem o stáž bol veľký, vybraných bolo len 10 žiakov. Ten zájem byl enormní. My jsme vybírali v podstatě ze 40 žáků a to byly ještě určité omezení, takže pokud by se stáž realizovala ještě jednou, určitě doplníme dalších 10-20 žáků na tady tu stáž, protože žáci cítí, že jim to pomůže v životě a v odborném růstu. Stáž hodnotili žiaci z Čiech pozitívne. Tahle stáž mi hodně dala. Naučili jsme se práci se sádrokartonem, zpracování a vlastně všechny úpravy. Dělali jsme i netradiční věci, jako třeba tady například výrobky podstavce, podkvětináče a tak. My se hodnotím to velmi kladně. Úplně super, líbí se mi tu, máme tu nabitý program s tím, že děláme na sádrokartonu, poznáváme nové věci. Některé jsme ještě vůbec ani nevěděli. Jo, hodnotím to velmi dobře. No, já si myslím, že je super, protože jsem rád, že jsem měl možnost tady přijít. Za těch 14 dní jsme se naučili spoustu nových technologií a myslím si, že mi to hodně dalo. Pre chlapcov z Valašského Medziříčí pripravila Stredná odborná škola okrem výučby aj viaceré voľnočasové aktivity. Voľnočasové aktivity boli aj v pracovné dni. Hlavne po tých večeroch chlapci sa venovali v telocvični športovým aktivitám, či to bol futbal, či to bol badminton, volejbal, basketbal. Niektorí boli takí, že sledovali radšej televíziu, ale takisto boli vo wellness, boli takisto na plavarni. A na ten víkend sme im pripravili turistické podujatia, ukázali sme im Stražovské vrchy, navštívili sme Hrubú Kačku, boli sme v jaskyni Dúpna a v nedeľu sme sa boli pozrieť do Terchovej, do Vrátnej, chlapci si spravili túru, odtiaľ sme pokračovali potom do Starej Bystrice, kde si pozreli slovenský orloj a odtiaľ zase sme pokračovali smerom na Povazku a v Žiline si pozreli v Budatíne Trotárske múzeum. Okrem týchto aktivít sme ešte dneska chceme im ukázať náš Povazský hrad, tak ich pozývame na tento výstup. Pôjdu aj do Maninskej úžiny. Stredná odborná škola si vie so Strednou priemyselnou školou Valašské Medziříčí predstaviť aj ďalšiu formu spolupráce.
Novú inšpiráciu hľadáme hlavne pre odbor staviteľstvo, ktorý učíme na našej škole už dlhšie. Je to priemyslovácky odbor, máme tam veľa dievčat a predpokladáme, že práve pre tento odbor pripravíme zase my nejakú stáž vo Valašskom Medziříčí.